Je kopec týchto, ktorí nemajú ani licencie, ani nepôsobia v tom finančnom sektore a hlavne to najpodstatnejšie, nenesú zodpovednosť za to, či sa tomu človeku, ktorý ho sleduje a platí ten subscription, či sa mu darí alebo nedarí. Ahoj, já jsem Filo Almíček a vítám vás u dalšího dílu podcastu Manifest Talk. Pozvání dnes přijal Fero Michalových, který je ambasadorem konference Manifest na Slovensku. Čaute. Fero, tak jak jdou přípravy na slovenský Manifest? Vyzerá to výborne a fakt sa teším, lebo to bude asi že prvý ročník, lebo minule povedzme, že bol 0, tak teraz to bude že prvý, lebo už ľudia vedia, čo očakávať, keďže to zažili minulý rok, videli, ako to celé prebiehalo, tak trošku inak sa k tomu prístupuje, lebo to bola taká veľká neznáma na slovenskom trhu. Tým, že takéto typy konferencie, nejaká nezávislá konferencia, že by existovala bez nejakej záštity, nejakej finančnej inštitúcie, také na Slovensku nebolo, tak ľudia netušili, že čo si pod tým majú vlastne predstavovať a museli sme ich oboznamovať s tým. Teraz to už je easy, lebo už sa to komunikovalo, už to prebehlo raz, tak už idú na istotu v podstate. No a budeš mít nějaký workshop, nějakou přednášku. Minulý rok si totiž pamatuju, že jsi vystupoval v klobouku a v takové kožence, měl si takový uvolněný styl, což se mi ve finále líbí, že tam ta atmosféra není taková škrobená, že tam nejsou lidé na sílu v oblecích a tak dále, ale že to prostě má takový, řekněme, festivalový vibe. Toho sa chceme držať tento rok. Teda minimálne ja to dávam najavo akože všeobecne, že asi už tá éra, musíme byť všetci v oblekoch a v krabatách a proste super formálne aj na týchto konferenciách. Myslím, že to už je trošku preč, ale predsa len na niektoré miesta to patrí. Len toto má byť presne, ako si povedal, festivalový vibe a ľudia nech tam prídu za tým vzdelávaním, ale nech sú uvoľnení, nech nie sú strojení, nech každý je v čom sa cíti dobre, aby sa mohol, povedzme, že 100% fokusovať na to, príjmať tie informácie a nie, že či vyzerá pekne na fotke alebo niečo. Jasne. Takže aj tento rok budem na pódiu nie v klobuku a v koženej bunde, ale budem inak. Mám už pripravený outfit, jo? Všetko. Dobře ty. No a jaké budeš mít téma? Ja sa idem pustiť do témy, ktorá je taká trošku tabu, alebo respektíve, nazvieme, že kontroverzná, a to je poplatky v investovaní alebo predplatné v investovaní. Lebo vieme, že tu máme éru rôznych hero a Patreonov a rôznych modelov, nejakého subscription modelu teda, že človek si platí predplatné za nejaké informácie alebo za niečo v rámci tej pridanej hodnoty k investovaniu, ale zároveň sa tu rozpráva o tom, že sa tu idú sekať predplatené poplatky alebo že sú neadekvátne vysoké a vlastne nájsť nejaký balans medzi tým, že čo si vlastne ten človek má vybrať a je nejaký ten boj medzi týmito dvomi typmi. Tak idem sa tomu venovať tak, aby to bolo v podstate na jednej, nechcem povedať, že prezentácii, lebo chcem sa vyhnúť aj prezentácii, chcem ísť proste hlavne rozprávať, ale nech sú veci povedané tak, ako sa majú a čo od čoho očakávať. A urobiť také porovnanie, nech každý, aj ten profesionál, aj ten človek, ktorý je možno mimo finančného sektora, že nie je súčasťou jeho, ale zaujíma sa o tie financie, aby vedel si potom vybrať to, čo je pre neho to najoptimálnejšie. A budeš tam v pozici, řekněme, nějakého soudce, že rozhodneš, kde je ta správná cesta? Nie, lebo není správna cesta. Každý má nejaké iné preferencie, tak ako je každý úplne rozdielný investor, tak aj pri tomto treba k tomu pristupovať individuálne, nájsť si to, čo mne najviac vyhovuje. Jo, no souhlasím, jo, protože přesně jako pro někoho cesta může jít taky skrz ty poplatky, přes ty subscription, klidně přes to hero a tak dále, že si tam najde jenom prostě nějaké základní info a podle toho se bude chovat a ukočíruje ty své emoce během toho investování a zvládne tu cestu a pro někoho třeba tohle vůbec není a potřebuje mít vedle sebe někoho, kdo prostě ho provede tou investiční cestou. Hej, no ale vezmi si vlastne to, že za každou tou cestou musíš hľadať tú pridanú hodnotu, hej. Aj keď si poradca zoberie vstupný poplatok alebo berie management fee, to je jedno, ktoré z týchto typov, tak očakávam tú pridanú hodnotu od toho poradcu a nie, že mi tu šablónovo dá nejaké riešenie a potom sa na mňa vykašle a nebude absolútne riešiť nič najbližších 20 rokov, lebo však už si svoju robotu splnil a zinkasoval, čo mal.
A zase na druhej strane máme ten subscription model, niekto si platí ten subscription a čaká nejakú pridanú hodnotu a nemôže len skopírované informácie alebo vygenerované z ChatGPT, aby tam bol nejaký content, ktorý je plytký, nič nikomu nedá, ale len pribúda, aby človek mal pocit, že dostáva nejaké informácie, pritom ich nedostáva. Čiže za každou z týchto možností treba hľadať niečo viac. A preto to chcem dať tak, že oproti sebe. Takže problém ve finále není v tom modelu, ale celé je to o tom, jak k tomu daný člověk, ten, který to vytváří, přistoupí. Ať už je to cestou těch subscription, těch poplatků, anebo právě, že tam odvede nějakou práci. Áno, a možno aj, aby jedna strana pochopila tú druhú, aby si možno nemysleli, že zrazu tu je nejaká konkurencia, ktorá nám kradne klientov, alebo bere nám biznis, alebo ničí celý finančný trh, ohýba ho a neviem čo, aby jedna strana rozumela tej druhej, aby zase aj tí, čo sú na tom subscription modeli, vedeli pochopiť, že čo ten poplatok predstavuje, ten tradičný, ktorý poznáme, a zase, aby aj ten klient vedel, čo má hľadať za tým. Lebo mnohí si myslia, že fakt toto, čo dostávam, tieto informácie, tak to mi stačí, je to super a pritom mi to absolútne nepomáha. Len mám ten dojem z toho, hej, a to sú presne tie ChatGPT vygenerované články a neviem čo, a je toho kvantum a mnohí sa na tom snažia obohatiť, ale to je len na chvíľu. Ale medzičasom za tú chvíľku kopec ľudí príde o peniaze, ktoré mohli investovať kľudne. No jasně, já si myslím ale, že často právě když se vezmu poradce versus jako lidé, kteří působí na tom Hero a tak dále, předávají ty informace, tak to vnímají jako nějakou shadow eminenci, jo? Že jednoduše to jsou lidé, kteří nejsou pod zákonem, jo? Nejsou regulováni a tak dále, ale přitom předávají za úzovkách zavřenými dveřmi, za tím paywallem, určité informace, určité rady a že tam není jednoduše ta regulace a že nejsou ty podmínky pro obě strany srovnané. Súhlasím, akože to sú veci, ktoré treba povedať. Jasné, je kopec týchto, ktorí nemajú ani licencie, ani nepôsobia v tom finančnom sektore a hlavne to najpodstatnejšie, nenesú zodpovednosť za to, či sa tomu človeku, ktorý ho sleduje a platí ten subscription, či sa mu darí alebo nedarí. Lebo vlastne však zaplatené členstvo je a keď si minuse 70%, tak to je tvoj problém. Pričom na tej druhej strane, keď si vypýtam ten vstupný poplatok a berem to management fee, tak ja nesiem priamu zodpovednosť za to, čo som odporúčil a akú radu som dal a hlavne mám tú licenciu. Prešiel som si tými zákonnými povinnosťami. A tam sa zase dostávame už potom do toho, že dobrá, tá licencia je zase vec, ktorá nehovorí o kvalite človeka, je to doslova do písmena len papier, ktorý si za pár korún niekto spravil. Áno, ale potom prečo ho nemajú tí, ktorí majú tie členské, akože možno z princípu, kto vie. No, je tam veľmi veľa otvorených otázok a treba ich vymenovať, treba sa hlavne, chcem urobiť taký filter, že čo sú vlastne tie hlavné body, o ktoré sa máme opierať pri tomto. Jo, jako já jsem taky viděl, když se jeden poradce vlastně oháněl nad tím, že třeba nesledujte tady toho youtubera, který vám podává ty informace, on nemá tady zkoušku na certifikaci jako na investice jako já, což OK, já beru ten argument ve smyslu toho, že tam není ta regulace, ale ve finále ta zkouška jako není zas tak náročná, abych to dával jako, že tohle když nemáš, tak nevíš o investicích nic. Presne, jo, presne. To je ako... Je to skôr o tom, že dobre, keď tam je tá pridaná hodnota, tak nemám problém v podstate s nikým, ale veľakrát je tam, že nie, že akurát viem pekne rozprávať, viem robiť dobré videá, mám dobrý post-production, všetko super, tlačím kontentu na dennej báze X a tým si získavam tých ľudí, ale pritom fakt nemám šajnu. Nemám. No a co jinak, co konference? Na co se můžou návštěvníci těšit a na co by si nalákal jednoduše? Ja im najčastejšie rozprávam to, že táto konferencia nie je vyslovené promo nejakých produktov, že každé, či to je panelová diskusia, alebo je to prednáška, tak není výstup z toho, že tento produkt je najlepší na svete. Je to len o tom, že keď tam už niekto dojde, to je jedno z ktorej spoločnosti, tak prišiel tam odovzdať nejaké svoje know-how alebo nejakú svoju pridanú hodnotu a to je to, po čom sú ľudia hladní. Lebo všetci majú plné zuby všetkých konferencií, kde každá prednáška je
len promo nejakého konkrétneho produktu. Samozrejme, veď tam bude aj veľtrh, čiže teda expo, budú tam stánky, kde už človek sa môže dostať k tým produktom. Ale tie prednášky a panelové diskusie a workshopy budú hlavne o tom, aby sa niečo odovzdalo, aby každý účastník, ktorý tam príde, si zobral z toho to, čo potrebuje, to, čo ho zaujíma a odišiel s tým, že super, viem viac a viem to využiť v praxi, alebo viem viac a viem to aplikovať či už na mojom portfóliu, alebo na mojej finančnej situácii, alebo na mojich poistkách, pretože nie je to iba o investíciách, tým, že ja som za investície, tak najčastejšie hovorím o investíciách, ale je to proste o celom finančnom sektore. Čiže ten cieľ toho celého eventu je proste posunúť fakt aj profesionálov, ale aj bežných ľudí o nejaký level vyššie troška. Čiže nech sa tešia hlavne na to, že to není len, že promo. Jo, tak to asi nikto nechce, aby si zaplatil za to, že pôjde na reklamu niečoho. No len bohužiaľ veľká tak je. Vieš, No, to je presne o tom, že kopec konferencií sa tvári, aké sú nestranné, neviem čo, a potom sa pozriem na program a každá finančná inštitúcia tam má zhodou okolností tému, ktorá zhodou okolností cieli na ich najnovší možný produkt, aký majú a chcú ho proste pretlačiť. A odpoveď na všetko je vždy tento produkt. Keď máme tu nejakú potenciálnu krízu, tak toto je riešenie na tú krízu. Zrazu je to náš produkt a toto nemám rád. Nemám rád, keď tá pridaná hodnota je vlastne žiadna. No a mohl bys nám přiblížit ten slovenský trh pro nás, řekněme, české poradce? A v čem jsme jiní? Jaké jsou tam rozdíly? Ste iní v tom, že ste trošku limitovaní. Teraz nemyslím akože ako ľudia. To nie práve, že v tomto ste možno aj o nejaký krôčik lepšie na tom ako my, čo sa týka možno nejakého spoločenského nastavenia. Tak, veď sa stačí pozrieť, ako vyzerá naša politická situácia a ekonomická situácia, ale do toho teraz nejdem. Čo sa týka možno finančného trhu, tak ste limitovaní v tom, že máte českú korunu a dosť vás to obmedzuje v tom, že aké možnosti máte minimálne z toho investičného a veď máte tu kopec kauz, ktoré tu padajú minimálne 2-krát za rok, tu je niečo, čo vám tu padne, či už tu nejaké zmenky, dlhopisy, nejaké pofiderné spoločnosti, ktoré sa nejako prepletú do toho finančného sektora a využívajú to, že ľudia v Českej republike sú zvyknutí investovať v českej korune a do českého trhu, pretože podstupujú kurzové riziko, keď idú do eura alebo do dolaru, tým pádom radšej investujú v tých českých korunách. A to berem ako také bremeno, ktoré tu máte. Nehovorím, že teraz máte prijať euro, ale treba možno prevychovať ľudí, že aj to kurzové riziko niekedy stojí za to, aby ste boli globálnejší. A to napríklad na Slovensku akože nemáme takéto veci, napríklad takéto lokálne kauzy. Samozrejme vyskytnú sa, áno, a keď už tak stoja za to, ale nie je ich toľko. Vy tu máte napríklad, čo ja vnímam, je kopec realitných fondov, ktoré aj sú v poriadku, aj všetko, mnohé sú OK, ale máte tu toľko realitných fondov, čo je až neuveriteľné, keď sa pozriem napríklad na Rakúsko, ktorých vôbec nie je tak veľa, keď sa pozriem na Slovensko, tak tam máme doslova a do písmena jeden lokálny realitný fond a inak všetci sú zvyknutí investovať globálne. Aj keď napríklad sa bavíme o realitnom sektore, tak keď už sa investuje do realitného sektora, tak to nie je fond, ale je to priamo nejaká nehnuteľnosť a potom sa investuje do rejtov napríklad. To je, že u nás je návyk na rejty. Čo je celkom sranda. Akože, moje vysvetlenie a môj výstup z toho je, že je to pravdepodobne kvôli tej mene a kvôli tej uzavretejšej ekonomike, ktorá vlastne tu je. Ale zase má to kopec výhod. Hej. Zase nehovorím, že byť v eurozóne je vždy medlízať, ale zase nám Slovákom to pomáha. Vy máte oveľa, tá česká koruna je trošku iný level ako naša bývalá slovenská koruna. Hej. Keby sme my mali slovenskú korunu, tak asi už máme triliónové bankovky a hyperinfláciu v nebesiach. Takže o tom nepochybujem. Jako my tady milujeme cihly. Jo, my v České republice, a když vemu my jako prostě český národ, já zase takový milovník cihel nejsem, ale a jako my milujeme cihly, milujeme nemovitosti a čeští klienti, když jako zmíníš před klientem investiční nemovitost a nemovitostní fond, tak si myslím, že prostě spousta těch Čechů na to strašně slyší. Jo? A je to dáno, že fakt máme rádi ty nemovitosti, plus do toho nahrávají tomu i to nahrává ve finále těm nemovitostním fondům, kterých si zmínili tady fakt hodně. No a potom ta koruna a euro, to mě ani nenapadlo, jestli to může být třeba způsobeno tímhle. Já totiž zatím často vidím takové ty příběhy, jo, že fakt, protože já když se vcítím, jako když
vidím velký problém v těch korporátních dluhopisech. To často bývají ty největší kauzy. Áno. A když a vysvětluji si to, já si to domýšlím, jo, protože já korporátní dluhopisy nenabízím klientům, ale jako domýšlím si, co tam zatím může být, tak vnímám to, že to může se jednat o poradce, který se nespecializuje na investice, jo, má čistě to pojištění, přijde někdo z vyšších pater za ním, hele, pojď prodávat investice, a mu se mnohem lépe, bude prodávat investice, která má fixně stanovený úrok, jo, který může odprezentovat tomu klientovi a zároveň u toho korporátního dluhopisu můžeš dát tomu ten příběh, že hele, jedná se o společnost, která se zabývá tímhle, což je aktuálně strašně trendy a co jim vydělá strašně hodně peněz. Jo, takže... A to, dobré, ale to máme aj my, akože máme napríklad crowdfunding sa u nás celkom teraz rozširuje, ktorý zase garancie, tiež máme radi tehly, to je úplne jasné, ale... je to možné, no, jak si zmínil, ale to nenapadlo. My trošku viacej diverzifikujeme. Tak akože keď si porovnávam tie trhy, tak fakt my viacej diverzifikujeme. Aj keď tiež milujeme garanciu a počúvame na všetky možné 12% výnosy, garantovanie. Teraz máme úžasné projekty, ktoré cez crowdfunding garantujú 14% a je to úžasné, dokonale. Ale keď sa pozriem, čo je za tým, tak je to jedna SROčka, hej, a to je úžasné. Pekná story, samozrejme. Čiže povedzme, že level finančnej gramotnosti, podľa mňa máte lepší, ale keby ste mali euro, čistá teória, keby ste mali keby ste mali euro, tak ako otvorenejší by bol ten globálny trh pre vás? Brutál. A zrazu by tu kopec týchto realitných fondov a týchto dlhopisov nemalo čo žať. Doslova do písmena. Nemali by čo jesť, pretože zrazu by prišli oveľa zaujímavejšie veci zo zahraničia, ktoré sú proste v eurách. Napríklad. Jako, když mluvíš o těch eurech, tak já si tam prostě dosadím to, že spousta těch fondů jde zajistit do koruny. Jo? A teoreticky ani nepotřebuješ na ten dlouhodobý horizont zajišťovat. Že jo? Jo, to je jako další otázka. Má smysl vůbec zajišťovat na horizont 20-30 let? Nemá, absolutně. Mám ten stejný názor, protože stejně si myslím, že jednou tu euro tady budeme mít. Jo? A jestli to bude v tom horizontu, ale mentálne, vybírať, jo. Ale mentálne. Ale áno, mentálne to je veľký problém pro nás, určite. Keby si mne povedal, že chod do poľského zlotého, akože nech to má akýkoľvek potenciál, furt je to iná mena pre mňa. Jo. Zase dolar pre mňa vôbec nie je problém, ale... No a tak myslíš si, že by se teda otevřel prostor nějakých nových investic? Jako tady, jako o jaké investice máš na mysli? Jako, aby mi no to tak už by ti sem napríklad prišli zahraniční správcovia s oveľa väčšou ponukou, hej? Tam je že veľmi veľa toho, čo vy tu nemáte k dispozícii, pretože tí veľkí správcovia si povedali, no tak na čo? Keď akože jedna krajina, tak budem si tu ja buď hedžovať ten fond, alebo prídem s nejakou novou triedou a v českej korune a neoplatí sa im to kvôli tomu objemu, ktorý by sem pritiekol v nejakej dobe. Tak si povedia, že na čo? Akože keď niekto chce, tak môže investovať v eurách napríklad, alebo v dolároch. Čiže keby ste zrazu mali tú menu, ktorá je tá dominantná u toho správcu, zrazu tu máte správcov zo zahraničia, ktorých my máme akože kopec, hej? Veď aj bankoví správci na Slovensku majú oveľa väčšiu ponuku ako bankoví správci tu. A je to akože vyslovene len tou menou. Teraz nehovorím, že to riešenie všetkých problémov, to nehovorím, lebo chápem tú vašu pozíciu, ale minimálne by sa vám otvoril viacej trh. Jo, jako zajímavá úvaha, jako jsem rád, že jsme to takhle otevřeli. Je to akože len môj pohľad, hej, to není, že Jasne. Potreboval by som sa dať do čísel, jo. Ale ja by som vám tu hodil euro hneď. Ani by som neváhal. OK. Aj keď mám rád vašu českú korunu. Jo, tak jako my jsme na ní hrdí patřičně, že jo. Vidno. No a taky v poslední době, říkám v poslední době, ale nepřijde mi, že to je poslední dobou, ale že to je takovým evergreenem. A jak jsi zmínil, jsou tady určité problematické projekty. Jo? A bavili jsme se například o jednom, o Betfinu, který teďka jako nějakým způsobem hýří tím českým trhem. A jak tohle máte třeba jako na Slovensku? Je to úplně to samé, protože já vím, že ty sleduješ ty kauzy. Áno. Jo, a prorůstají úplně stejné, nebo? Jasné, veď keď majú konferencie v Bobby centru, tak to není náhoda. To je preto, lebo je to blízko aj zo Slovenska. Takže o tom to je. A ja to nechcem hneď odsudzovať, že to je Ponzi, alebo že to pyramída, lebo ja som opatrný s týmto slovom, ale minimálne sa to javí tak. Hej, akože má to znaky toho.
ale nebudem to rovno hádzať do toho koša, aby som nebol jak väčšina, že to rovno odsúdia. Mňa fascinuje, že ako ľudia málo potrebujú k tomu, aby ich presvedčilo niečo, keď stačí im kačičky, hej? Akože tieto schémy, mňa to fascinuje, lebo to je veľmi podobné niečomu, čo sa aj dialo už aj v zahraničí. Takéto schémy boli nielen v Európe, ale boli aj v Spojených štátoch. A to sú rug pully alebo pump and dumpy. Keď niečo ide cez nejaký token, ktorý je pumpovaný len tým, koľko tam investujú investori, ktorí sú zakomponovaní v tom ekosystéme, ja mám vždy ruky preč od toho, ešte to je viazané a sľuby o pár percentách mesačne tam majú, 3% mesačne, či koľko? Ja slyšel som niečo takového, jo. Mám aj tú prezentáciu, dokonca som s nimi mal aj call minulý rok to bolo ešte, keď ešte neboli takí rozšírení, tak robili si prieskum trhu a neviem, či vyhodnotili, že som poradca s nejakou skupinou, ale OK. Ale minimálne teda mám tú prezentáciu a mám aj ten call, takže bolo mi to jasné, že to není vôbec o nejakom kasíne a tam nie sú ani ľudia, ktorí by to hrali, hej. Akože tá konkurencieschopnosť tohto je mimoza. Plus, samozrejme, čoho sa ľudia chytajú, no keď tam je krypto a keď tam je slovo decentralizované. Neviem úprimne, čo znamená decentralizované kasíno. Akože len si položme tieto dve slova vedľa seba. Čo to znamená? Čo znamená decentralizované? Existuje nejaké centralizované kasíno? Asi to fyzické, jo, že máš jenom jedno a tady to je všude. Stejně jako třeba ty současné, které jako máš každé mobilu. Jasné, vlastne tie, ktoré sú tu etablované, majú tu fakt dominanciu svojho trhu, majú úplne iné budžety a nepotrebujú mať ani vlastnú kryptomenu, nepotrebujú mať ani obchodnú sieť, ktorá naháňa vlastne ďalších ľudí a ako náhle ide len o to, lebo keby som naháňal dobre gamblerov, super, som obchodník, ktorý naháňa ľudí, ktorí budú gambliť na tejto platforme. Všetko dáva zmysel. Ale tu sa nenaháňajú ľudia, ktorí budú gambliť, tu sa naháňajú ľudia, ktorí si nakúpia ten token, aby sa pumpoval smerom nahor. A príde jeden moment, keď si povedia tí ľudia pri týchto pump and dump schémach, si povedia, už mám dosť a vyplachnú to, lebo držia povedzme väčšinu tých tokenov. A čo urobia tí chudáci, ktorí boli v tom lobby centre, celý nadšení z kačičiek, budú bez peňazí. A zase pôjdu ale na niečo ďalšie, lebo to sú presne tie typy ľudí, ktorí väčšinou idú po týchto schémach rýchleho zbohatnutia a najviac zo všetkého ma mrzí nie to, že do toho idú ľudia random, ale že idú do toho ľudia z finančného trhu a hovoria tomu alternatíva k portfóliu. Na to ja upozorňujem stále, že ak máte takého poradcu, ktorý vám ponúkne niečo takéhoto štýlu, normálne ho v momente vyhoďte z dverí, z okna, to je jedno, lebo si nezaslúži vaše peniaze. Lebo to väčšinou začína tak, že však poistky už máme vybavené, investičné portfólio tradičné máme, potom do toho ešte povedzme nakúpili sa nejaké tehličky fyzického zlata, skvelé, výborné a teraz tu máme ešte alternatívu. Bomba. A na tejto alternatíve nazvime to špekulatívna zložka. A zoberme si, tu máme, ja neviem, 3 000, 5 000 eur navyše, to tam dajme, nakúpi sa, super, skvelé. A ešte výborná vec, keď doneseš 20 kamarátov, tak nielen, že im pomôžem finančne, ale ešte budú aj súčasťou toho decentralizovaného kasína. Wow. A zrazu sa pletú dva svety, ktoré sa pliesť nemajú. Tým pádom, ako som aj spomínal tu v zasadačke, som stretol jedného takého človeka a poslal som ho teda odovzdať licenciu do Národnej banky Slovenska, pretože nepatrí na ten trh. Absolútne. Takéto dva svety sa nemajú čo pliesť, pretože to kazí všetko. To je to jedno hnilé jablko v tom košiku tých zdravých jablčok. Ty si to ale řekl trošku inak, než... Áno, povedal som to inak, tak ale... Kde som poslal? On air to nepoviem, čo som povedal. Dobře. Akože môžem, ale neviem, či to pípaš. Asi jdeme od toho. No, jako je to pro mě fascinující. Tam já vidím to, že jednu dobu, a možná ještě pořád to je, ale jsou takové to saskové poradenství. Jo, že, to ještě funguje? Já nevím. Jako teď už si myslím, že se potom právě trošku slehla zem, že už to právě lidé, bych řekl, prokoukli a teďka to musíš otočit přece. Teďka přijdeš, nový deal. A teďka přijďme s tím, že my jsme už to kasíno. Lidé pochopili, že oni vydělávají. OK, tak my jsme kasíno. Vidíš, to ma nenapadlo, že takto to eskaluje. Dobre, čiže to je nová evolúcia. Evolúcia podvodných schém. No a pak, jak jsi zmínil rug pull, tak se mi hned vybavil argentinský prezident,
To si zaznamenal určitě tu kauzu, že jo, tehdy. Jasné. Jak vyzval svůj národ na X-ku, aby nakupoval kryptoměnu, která nakonec neslavně dopadla. Jo, a to mi přijde právě úplně bizarní, když už to prezentuje prezident tvé vlastní země. To je jako podle mě ten nejvyšší krajiny zase, vieš. Akože tak jako jasně, jako Argentina, jak by řekl Marek. Vôbec by ma neprekvapilo, keby toto urobil nejaký predstaviteľ našej slovenskej vlády. Vôbec by ma to neprekvapilo. A ver tomu, že by to fičalo. Jo, jako tomu určitě věřím. Zase, ale to je právě, jako pro nás je to právě, bych to vnímal jako vykřičník, že opravdu už se nedá věřit v podstatě nikomu, ani z té veřejnosti, ani z té státní správy, ohledně toho, kde dát ty peníze. Jo? Řada lidí věří třeba influencerům, když právě promují, byla jich celá řada, která promovala nějakou kryptoměnu, která dopadla nechvalně, potom se nějakým způsobem k tomu vyjádřili, že byli taky napáleni a už jako normálně jdou od toho a pořád působí na sociálních sítích a všemožně. No jasne, lebo boli tá obeť, vieš. No jasne. Zahrajú to ako inak to môžeš zahrať iba na obeť. A ja som prišiel o peniaze. Bože. Ja som to myslel v dobrom. Chvíľku sa mi darilo, a už nemám. No a to mě potom jako fakt je zajímá i u spousty poradců, kteří prodají nějaký podvodný produkt. Jo. Protože já chápu do jisté míry, že ty tomu fakt nerozumíš, někomu uvěříš a věříš v to, že pomáháš těm lidem. Jo. Ale jaké je to procento, jestli rozumíš? Víš, jakože jestli jako fakt jsou ti lidé v nevědomosti, anebo jednoduše jsou to podvodníci. Jo. No tak majú zaslepené oči peniazmi. To je podľa mňa prvý hlavný dôvod. Jo. Lebo však nevedia poriadne predať investície, nevedia poriadne predať, poistenia a nevedia poriadne sa naučiť financovanie nehnuteľnosti alebo čokoľvek, jednoducho nie sú dobrí, tak nájdu niečo, čo im za to podpriemerné výkony a kvality, ktoré majú, tak im dajú oveľa viac peňazí ako nejaké finančné inštitúcie. Wow, super. Ešte by som pochopil, keby predávali nejakú kryptomenu a proste by uverili tomu, že toto je fakt technologická revolúcia, neviem čo, mení sa tu celý svet. Áno, treba mať nejakú alternatívu, tak 10% majetku dáme do tejto kryptomeny. Fajn, všetko v pohode. Ale kasino, veď to je úplný nonsens. To je ako keby som išiel k lekárovi, k plúcnemu a povedal mi, vieš čo, všetko v pohode, ale tu máš krabičku cigariet. To ti dám ako, choď plávať, to rozširuje plúca, choď na čerstvý vzduch a tu máš ešte krabičku červených Malboriek a sem tam si ju zapal. Akože raz za týždeň ti odporúčam krabičku cigaret. Nonsens. To nedáva zmysel. My sa tu bavíme o finančnej zodpovednosti, mať upratané financie, ja neviem, finančné zdravie a potom tu dojdem s decentralizovaným kasínom. Čo? Chápeš, to sa proste to nedáva zmysel. Preto všetci, čo do toho vhupli a ešte sú aj z finančného sektora, tak to hovorí o ich kvalite. Nechcem nikoho dehonestovať, ale doslova tak je. Je to brutalita, no. Lebo kvalitní ľudia, ktorých poznám z finančného trhu a je ich kopec, je veľa ľudí, ktorí sa non-stop vzdelávajú, pracujú na sebe, makajú, majú aj dobré výsledky, majú stabilnú klientelu, nenaháňa ich furt za sebou nejaké storno, proste fakt dokážu sa uživiť svojou kvalitou dlhodobo, tak v živote by na takéto niečo neprikývli. Nikdy. A to sú ľudia, ktorí majú byť na finančnom trhu. Jo, ale potom, jako já vnímám, jako jsme se taky s kolegy bavili, že někteří ti lidé, kteří stojí za těmi podvodnými projekty, tak oni je jenom střídají. Jo, jako to jako někdy si všimne, že jsou tam jako podobné tváře, které zatím často stojí, promují tu danou investici, naskakují na to neustále, mají takový ten, bych řekl, megalomanský pohled na to, jo, že teď je to ono. Teď je to ono. FOMO. Jo, to FOMO, přesně, tomu jednoduše podlehnou. No a ve finále, ale kdyby oni vzali tu energii, kterou do toho dávají, kdy fakt jako do těch podvodů, tak i tak se za mě a dali to právě do toho vzdělání, do něčeho jako ku prospěchu věci, tak ve finále taky skončí, si myslím, úspěšní, ale oni potřebují zkrátku. Oni jsou zkrátku, no. Oni sú všetci skrátky, to je, veď rug pull, pump and dump, to je rýchle. Vieš, to čo je pol roka, rok,
touto šikovnosťou, ktorú majú darom rečí a darom prezentácie a svojou charizmou a využívaním týchto všetkých psychologických ťahov cez FOMO a storytelling a podobne, tak majú na výber, buď to budú robiť 10 rokov, Ježišmária, toľko času obetovať na niečo a ísť od nejakého 0. levelu a postupovať buď cez MLM-ko, alebo byť v nejakej sieti, alebo si vytvoriť vlastnú firmu a je to nuda, ale ten rush, aj oni to potrebujú. Zrazu, že im tam budú proste všetci tlieskať a nadšení tam budú hádzať po nich peniaze, že konečne mi ich zhodnoť. Vieš, majú to za rok vybavené, nabalia sa tak, že môžu buď to skopírovať a urobiť to znova, alebo sa odsťahujú niekde preč, alebo si spokojne budú behať po ulici, lebo aj to sa deje. Keďže centrálne banky na to akože nevedia úplne reagovať evidentne. Aj tu si to všímam, že proste tá justícia akože na toto nejak vôbec. Akože vždy z toho vychádza tak, že on si to vlastne oplatí. Že Jo, aj keby ma rovno čapli, tak skončím, no dobre, budem robiť 3 mesiace, budem zametať chodníky, zaplatím im, neviem, vo vašich peniazoch 1 000 000 korún, ale mám zrazu 1 000 000 doma. OK, som na dôchodku. Tak si trošku pozametám vrátim do spoločnosti. No. Chápeš? Jo, souhlas. Jako nedávno jsem se bavil s jednou poradkyní, která má vlastní poradenskou společnost, a když jsem se bavil o té její kariéře, dnes je opravdu už úspěšná, a stará se opravdu o bonitní klientelu a nebere jen tak někoho do svého portfolia klientů. A tak jsem se s ní bavil, že na tom začátku, ona když se osamostatnila, tak prvních 5 let v podstatě nevydělávala. Byla ve ztrátě, dotovala celou dobu ten svůj biznis a když se člověk nad tím zamyslí, tak prostě kolik lidí by to vydrželo tak dlouho, že jo? No tak preto je to podnikanie, preto nepodniká každý, preto podnikanie je doslova sacrifice a musíš si ukrojiť z vlastného času a to nie je, že si slobodný človek, to proste, kým sa vybuduje človek, tak to trvá. A tá trpezlivosť, no vidíš, a preto existujú takéto skratky, veď ja urobím z teba milionára zajtra, len mi daj všetky svoje úspory a počkaj chvíľku. No tak a ľudia si povedia, super, žiadne riziko. Tu mu dám peniaze, zajtra som milionár, čakám. A jasně, no ale potom to jde do kontra toho, že tohle ti řekne ten opravdu úspěšný poradce, tyjo, trvá to, ze začátku prostě nebudeš vydělávat bambilion, musíš si to odmakat, případně možná i někdy zadotovat prostě z vlastních zdrojů, no ale jde to do kontra toho, když tě lákají často do toho poradenského biznesu, že dívej, teď mi přišlo na účet, nevím, 100 000 korun, jo, 4 000 euro, jo, no. Tady jsem měl takovou výplatu, to je jednoduché, pojď do toho, to zvládneš taky, že jo, a budeš to mít hned, no ale hned tohle prostě jednoduše není. No nie, no, je to podľa mňa veľmi komplikované aj vysvetliť ľuďom, že ako funguje vlastne ten finančný sektor celkovo a koľko sa vlastne z neho zarába, však je to akože najlepšie zarábajúci sektor, to je potvrdené. Jasne. Ale za tým je kopec roboty. Minule som sa rozprával s takou pani, ktorá akože robí vzdelávanie v poisťovníctve a ona mi hovorila, a na tom sme sa aj zhodli, že vlastne ten finančný poradca alebo sprostredkovateľ, to je minimálne 40% svojho času pracovného trávi vzdelávaním. Lebo musí non-stop byť v kurze, vedieť, aké sú zmeny, vedieť nájsť tie najlepšie riešenia a keď robí všetky poisťovne, všetky banky, všetky investičky, potrebuje vážne byť profesionál. A tomu treba obetovať kopec času. To je, že čítanie si podmienok a to nedokáže AI urobiť ani jedno školenie. Dobre, pokiaľ sa bavíme o nejakom, budovaní siete, no tak zase potrebujem pracovať s ľuďmi, potrebujem ich vzdelávať a odovzdávať to. No proste milión vecí, ktoré treba zariadiť a to není, že zajtra už zarábám. No chýlíme se ke závěru podcastu, ale potřebuji od tebe na závěr nějakou pozitivní notu. Ať to uzavřem pozitivně a nebavíme se tady o podvodech a o tom, jak je lecos tak nejak Jasné. Existuje veľmi veľa profesionálov v rámci finančného sektora a je ich fakt, že dosť v rámci Slovenska aj Českej republiky a akurát sa treba vedieť pýtať tie správne veci, keď som klient a tí profesionáli, no tak na to sme tu minimálne my dvaja, že sa snažíme aj v rámci manifestu posúvať tie levely týchto profesionálov trošku inde a upozorňovaním na takéto veci a myslím, že aj takouto diskusiou sa dokážeme minimálne dať von to, aby ľudia oddelovali ten bordel od toho pozitívneho a snažíme sa teda aj zlepšovať tú finančnú gramotnosť. A to sú veci, ktoré treba robiť a myslím, že každý finančný profesionál, kto sa tomu venuje, myslí to vážne, tak už na to upozorňuje. Souhlas. Jako hlavně si myslím, že i od toho právě manifest je.
aby spojoval ty poradce, kteří to myslí se svou práci opravdu vážně, chtějí se vzdělávat, chtějí se posouvat a i na ty právě můžou lidé narazit na konferenci Manifest a předat si ty vlastní zkušenosti navzájem a hlavně se obohatit o ty informace a sami jsme se shodli, že to vzdělávání je alfa omega poradenského trhu, jestli chce člověk dělat tu. A ešte jednu vec si poviem na záver, ak môžem. A vlastne Manifest tým, že nezávislí, tak tam sa stretnú ľudia z rôznych firiem. To je jedno, čisto poisťovne, konkurenčné, sprostredkovateľské firmy. Tam sa stretnú fakt tí ľudia, ktorí to myslia vážne a nie sú sami sebe konkurenciou a chápu to, že v dnešnej dobe už nie sú tieto firmy, že medzi sebou si konkurujú a preťahujú si ľudí zľava správa, neviem čo. Už to je o tom, že tí kvalitní vyhrajú a tá konkurencia sú presne tieto podvodné schémy, rug pully, pump and dumpy, rôzne neregulované veci a preto sa musí spájať ten trh. Napriek tomu, že sú rozdielne firmy, ale je toto jedno miesto, kde sa každý posunie a hlavne sa združí. A to je, proste v tom je tá najväčšia sila. Preto ten finančný trh vie bojovať s takýmito mimo vecami. Je to tak, souhlas. Děkuji ti, že jsi obohatil tenhle podcast o tvoje myšlenky. Ďakujem. A taky děkuji posluchačům, že jste si poslechli celý díl a budu rád za like, odběr, ideální sdílení a budu se těšit u další epizody. Ahoj.